Je to vtipné, ty s tou nohou a on bez paže. Prepáč, bez ruky. Dvaja pribrzdení bratia nemajú prácu ani peniaze. Majú však šarlotská pretekárska dráha. Skutočný bankový trezor. Dokonale šialený plán. Jediný chlapík, ktorý vie niečo o odstreľovaní sejfov, je Joe Bank. Ale na jeho splnenie potrebujú parťáka. Ja som tu zabásnutý. My máme pána Koťa dostať von. Podal by si mi ruku, prosím. Je to táto? Tento systém rúr je naša cesta dnu. Ajaj. Čo sa stalo? Ty si mi odsal ruku. Logan Lucky, miliónová lúpež. V nedeľu o 20:35 na Jojke.